Vilma, ahoj. Ahoj. Potrebujem od teba jednu láskavosť. No, keď iba jednu. Prečo máš okuliare? Tak. Ty si pila? Trošku. Trošku? Prosím ťa, povedz mi ho, akú láskavosť ide, lebo inak ti tu o chvíľu ovraciem do banky. Vilma, ty by si sa teraz mala otočiť aj z domu, tak to predsa nemôžeš ordinovať. A to hovorí kto, pán starostlivý? Dám si šumák a bude mi dobre. Chceš, aby ťa takto videla Laura? Tiahne z teba ako z osuda. Odplašíš ju tým, Vilma. Dobre, vybavím si ešte jednu vec a potom si vezmem dovolenku spokojný. Pohni prstami. Fajn. Máš nejaké bolesti? Ako sa cítiš? Dobre. Viac mi v tom pomohla doktorka Hauptmanová. Je to zvláštna žena, ale fakt sa mi uľavilo. Som rád. Len by som sa s ňou potrebovala ešte o niečom porozprávať. Myslíš, že by si to vedel zariadiť? No, skúsim, len neviem, či má službu. Dobre. Ďakujem. Ahoj. Čau.